Ahojte priatelia! Dnes hovoríme o modeli Kia Ceed modelového roku 2025 vo verzii 1.5 TGDI. Vozidlo si zachováva dynamický a ľahko rozpoznateľný dizajn s typickou maskou chladiča Tiger Nose a moderným LED osvetlením. Hatchback má kompaktné rozmery, dĺžka 4310 mm a šírka 1800 mm, čo prispieva k dobrej manévrovateľnosti v meste. Interiér sa vyznačuje kvalitnými materiálmi a praktickým usporiadaním, pričom batožinový priestor s objemom 395 litrov je vhodný na každodenné používanie. Pod kapotou sa nachádza 1,5-litrový benzínový turbomotor s výkonom 103 kW alebo 140 koní a maximálnym krúťacím momentom 253 Nm. Spolupracuje so 7-stupňovou automatizovanou prevodovkou DCT s dvojitou spojkou a pohonom predných kolies. Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu trvá približne 8,8 sekundy. Oficiálna kombinovaná spotreba je okolo 5,3 litra na 100 km. V reálnych podmienkach sa však pohybuje na úrovni 5,0–5,5 litra na 100 km na diaľnici, 6,5–7,5 litra na 100 km v meste a v priemere 6,0–6,8 litra na 100 km v zmiešanom cykle, v závislosti od štýlu jazdy. Ďakujeme za sledovanie a osobitná vďaka za lajky. Ak máte radi auta, prihláste sa na odber. Dovidenia.